Tatry. Vrcholy, štíty, veže, ihly. Ich žulové steny a piliere sú miestom, kde si človek znova a znova preveruje nielen sílu a vytrvalosť svojho tela, ale aj trvácnosť svojich snov. Hľadá tu inšpiráciu, ale aj voľnosť ducha. Objavuje pocit oslobodzujúci od jednotvárnosti života, pocit, ktorý mu ponúkajú končiare Tatier. Každý z nich nesie v sebe kus tajomna a histórie, ukrýva nespočetné úspechy aj porážky.